Dobrý deň. Aj tento týždeň sme si pre naše filharmonické publikum pripravili zaujímavý koncertný program. Začnem to najatraktívnejšou skladbou. V druhej polovici koncertu odznie 6. symfónia H-moll Petra Iliča Čajkovského s pod názvom Patetická. Je to jedno z najkrajších a najčastejšie hrávaných diel, ktorý majú v repertoári prakticky všetky symfonické orchestre na svete. V prvej polovici programu odznie v podaní mladej francúzskej violončelistky Camille Thomas koncert pre violončela orchester E-moll Edwarda Elgara, britského skladateľa z prelomu 19. a 20. storočia. A na úvod koncertu to bude skladba Ten minutes about Katyň, to znamená 10 minút o Katyni, z pera slovenského skladateľa ruského pôvodu Evgenia Iršaja. Je to 10-minútové, veľmi sugestívne dielo, ktoré podnecuje pamiatku na 10 000 poľských vojakov, ktorí boli sovietskou mocou v 40. roku zavraždení v Katynskom lese. Koncert diriguje mladý rusko-kazašský dirigent Aziz Šochakimov, ktorý už dnes má pred sebou sľubnú dirigentskú kariéru. Dámy a páni, príďte.